Dobrý deň, vítam vás pri vyrovnaní serveru na Minecraft. Toto robíme video, pretože pár ľudia nevie dať, jak si zrobiť Minecraft server, alebo jak si dať cez túto stránku pluginy. Kliknete na toto, simecreo.sk. Tu sa registrujete, lenže ja som už registrovaný, takže ja sa tam rovno prihlásiť. Tu sa prihlásite, no, potom keďže budeš, ja som v Slovensku, takže dáte napríklad platbu cez Slovensko, alebo keď chceš všetko, tak platbu cez Česko. Dáme platba cez Slovensko, tu vám ukáže kredity, tu dáte 3 eur, dáte pokračovať a tam vám napíše, čo máte ďalej robiť. Keď vám prídu kredity, dajte objednávka, tu dáte si Minecraft Techkit alebo Minecraft normálny. Ja si dám Minecraft príklad normálny, tu si dáte zvoliť sloty, dáte 8 slotov, názov v sajme dáte Minecraft, komunikácia servera dáte Ventrilo, to je najlepšie, a inak vám nepôjde. Sloty najvyššie sú pre VIP, to si môžete odboriť dať pluginy, dáte napríklad 13, ale to budete zase viacej platiť. Lokácie servera dáte Slovensko, tu dáte názov servera v sajme, to si dáte Minecraft zase. Potom dáte potvrdiť, 15 minút sa vám bude robiť inštalácia. Niekto zrobil server, takže vám to ukážem inakšie. Potom si dáte po 15 minútach dáte upraviť server, čo si napíšete FTP heslo, dáte to uložiť. Ono sa to uloží, dáte zase servery. Musíte mať zapnutý Minecraft, Minecraft server. Potom dáte komunikácia servera. Dáte web FTP. Po web FTP sa vám ukáže pár už zložiek Minecraftu. Bude to akože pluginy. Tu si dáte nahrať, ako nahrať plugin. Tu si vyberte súbor, kliknite na ňo a dáte túto fajku. Tu sa vám ukáže, jak sa to bude robiť. Keď sa vám to zrobí, tu odkliknete fajku, tu bude taká jedna fajka ešte, tu odkliknete fajku a dáte späť. Ja si to teraz ruším, no. Potom musíte mať game mode a opäť. Pôjdete na Minecraft server, dajte lomitko reload. Po lomitku reloade sa vám resetne tento celý server, no nie celý server, ale iba pluginy. A potom vám plugin pôjde normálne, ale dávajte pozor, pluginy, ktoré nemajú napríklad Colors normálne, vám nepôjde, ale keď je Colors jar, vám normálne pôjde, alebo plugin, ktorý nemá jar, nevie načítať a potom to nepôjde. Ďakujem, že ste sledovali moje video, toto je moje prvé video a prosím odber, poprípade nejaký lajčík. Facebook budem párkrát, lebo Facebook ma nebaví. Ďakujem za pozornosť, dovidenia, zdravím vás a súra.